Pravdu povediac, tým, že sme boli stále preč, sme boli v zahraničí, nejak som si nevšímal, nevenoval som pozornosť Starej Ľubovni, lebo prichádzal som tu len na dovolenku, na nejaké prázdniny, stále z zahraničia. A keď tak som pôsobil v Prahe, v Bratislave, chodil som na víkendy. Nejak ma nezaujímala veľmi Stará Ľubovňa. Ale posledné 4 roky žijem v Starej Ľubovni, rozhodol som sa tu postaviť dom, usadiť sa natrvalo a začal som si trošku všímať, čo sa v Starej Ľubovni deje. Dôvod, prečo som sa rozhodol kandidovať, je, že chodilo mi tu veľa návštev zo zahraničia, veľa priateľov z celého sveta, ako sme chodili my. A zrazu som začal pociťovať, že v Starej Ľubovni čosi chýba. Chýba priestor, kde si môže človek príjemne sadnúť, posedieť s priateľmi. Chýba tu priestor, kde môžeme tráviť príjemné chvíle. Chýbajú tu pracovné príležitosti. A to bol vlastne dôvod, prečo som sa rozhodol kandidovať na primátora Starej Ľubovni. Už mám dosť toho túlania po svete, som nezávislý kandidát, nezávislý v pravom slova zmysle, nie som závislý od žiadnej politickej strany, nie som závislý ekonomicky, finančne. Nechcem, aby mi žiadna politická strana diktovala, čo mám robiť v meste. Mesto je pre obyvateľov, pre občanov Starej Ľubovni, mesto je pre nás všetkých. Chceme tu príjemne žiť, dôstojne, aby sme sa tu cítili dobre, aby sme nielen pracovali, ale aj mali možnosť tráviť tu príjemné chvíle. Na záver vám zatancujú naše tanečnice z Latino klubu. Спрятала солнышко, закатилась.